Videli ste. Dobrý deň, chlapci. Tak čo? Máte to? Daj mi ten kufrík mordom. Alebo tvoji priatelia zhebnú. Ahoj, John. Postrelím. Zobrali mi všetko a utiekli. Kontaktuj Falconeho. Hoši, mám pro vás menší prácičku. Ako ich chceš nájsť? Keď sme mali ten obchod, tak som im nalepil na auto bombu, ktorá má aj lokátor. Vadget, ty si fakt debil. Ty nevieš predtým to pozrieť, či tam niečo není? Kurva, ty si fakt inteligent. Johne, teď je nejlepší čas říct ti, co bylo v tom kufříku. Ale dávám ti za úkol najít tu věc a postarat se o ní. Ahoj, John! Akože nečakal som, že budem taký šťastný, že ťa vidím. Polícia, ani sa nehnite. Ale dám ti radu, tak urob pomstu. Vypadni rýchlo odtiaľto. Blíži sa polícia. Kto si? Čo tu robíš a prečo si zastavil práve pri mne? Ukludni sa, John. Ja som Lucas Pfeiffer, pravá ruka Luigiho. Falcone ma posiela, že vraj si tu a mám ti pomôcť. Tak poď. Falcone bohužiaľ musel utiecť, pretože to nebolo bezpečné. A teraz som tu ja. A ja sa o teba postarám. Táto kancelária kedysi patrila Luigimu, ale teraz je už moja, pretože už není medzi nami. Zdravím, ja som agent Sharp, FIB. Vyšetrujem ten masaker, čo sa stal v centre mesta. Zdravím, vy ste asi agent Sharp. Veľmi rád vás poznávam. Ja som Officer Corps. Takže ak som ťa správne pochopil, takže my hľadáme poklad, ktorý je skrytý v Sandy Shores. Ten tvoj šéf ti ho tam schoval. OK, to je zaujímavé. Máme nejaký plán? Áno, Richard Mordon mi nechal plánik, kde ho môžeme nájsť. Ale budeme na to potrebovať viac chlapov. Neboj sa nič. Ja všetko vybavím.
Podľa plánov je to tento dom. Tuto Richard schoval všetky peniaze, ktoré patria nám. Ale potrebujeme na to ľudí. Neboj sa nič. Jeden už čaká na letisku a ďalší dvaja sú už pripravení v mojej kancelárii. Tak rýchlo poď. Dobre chlapi, takže našim cieľom je získať peniaze, ktoré sú zahrabané pod jedným domov v Sandy Shores. Býva tam nejaká stará tetka, takže sa prezlečieme za opravárov a povieme jej, že ideme opravovať jej elektrínu, pretože sme jej nechtiac vypli poistky. Keďže moju tvár, čo skoro dajú do novín, nemôžem ísť s vami. Budem vás kontrolovať zvonka. Hernández Martínez. Vieme o tom, že si sa do Spojených štátov amerických dostal nelegálne, ale dáme ti ponuku, ak nám povieš, kde sa práve nachádza John Mayer, tak poviem sudcovi, aby popremýšľal o tom, či ťa deportuje do Kolumbie. Čo ty na to povieš? Ak mi sľubíte, že ma necháte v Spojených štátoch, tak moje ústa začnú rozprávať. Ale chcem to mať na papieri. A potom máte svojho svedka. V poriadku, bude po vašom. Ale tie informácie musia mať nejakú svoju váhu. Tak rozprávaj. Dobre. Johnov bývalý šéf mu nechal plán, kde sa nachádza nejaký poklad. Neviem, či to je pravda. Ja na takéto legendy neverím, ale dôležité je, že oni tomu veria. Kde sa nachádza ten poklad? Tak to nie. Najskôr papier, kde mám americké občianstvo. A až potom lokácia. Dobre, John. Sme na mieste. Môžeš začať. Dobre, choďte tam. Nachádzame sa pred domom. V tejto chvíli začínam plán poklad. Zdravím. Volám sa Clark Forbes a som elektrikár spoločnosti Water and Power. Zabezpečujeme a opravujeme pokazené elektrické vedenia, spotrebiče a sporáky. Nechtiac sme vám vypli elektrinu a našu chybu sme prišli opraviť. Bohužiaľ, budeme musieť sa prekopať k vašim základom a zmeniť niečo vo vašej elektrickej skrinke, ktorá sa nachádza v zemi. Dobre, fešáčik. Všimla som si, že mi nejde elektrika. Môžete mi to opraviť, ale koľko ma to bude stáť a koľko to bude trvať? Keďže sme to spôsobili my, tak je to zadarmo a ešte dnes by sme mali vypadnúť. Tuto pod nami je zahrabaná tá skrinka. Je nad tým betón. O betón sa postaráme a skrinku nájdeme. Nemajte vôbec starosti. Pane, čo urobíme s Mayerovcami? Jacka Mayora máme, ale jeho starší brat John Mayer furt uteká. Dobre, Johnovi som už na stope vďaka Hernandezovi. Ale aj tak potrebujeme podrobnejšie informácie. Johna dáme do novín, aby nám ľudia pomohli, a Jacka budete ďalej mučiť, aby z neho vyšli nejaké informácie,